Ďakujeme pekne. Dobrý večer. Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. Zase ideme do týmu, tentoraz tým sociológov z Univerzity v Utrechte. Prišiel so šokujúcou štatistikou. Počúvajte. Takmer polovici seniorov sa po prekročení 80-ky prudko zlepšia kognitívne funkcie, pamäť, zrak aj kreativita a objavia v sebe doposiaľ... No nie, vy sa máte na čo tešiť. Netušené schopnosti. Väčšina 80-ročných opäť dostane chuť na sex. Čo mám hovoriť? A je schopná užívať si ho plnými dúškami, hádam ako nikdy predtým. Chápete to? Je to tak. To je, myslím si, veľmi potešujúca správa, nie? Na úvod. Furt máme také šeliaké smutné, ale táto je naozaj veselá. Oľa, a teba čaká svetlá budúcnosť. Čo ty začneš robiť už od zajtra? To niekto... Len ja to nevydržím tých 40 rokov ešte. No, ja už aj hluchnem, tak to je výborné. A však na čo ti je sluch pri tom? Čo? Ale je to... Je, chceš ty, Olinka, lebo nech sa páči. Nie, ešte mne... Ešte nemá. No dobre, ja len chcem povedať, ja sa strašne teším. A deň po 80, ja to tak roztočím. Ja si tak zašpásujem. A po 90-ke je to vraj ešte lepšie. A po 100-ke už ani nehovorím. Ja teraz hrám takú hru... Po 100-ke už nebudeš hovoriť. ...ktorá sa volá Halper na Johnson v Astorke v divadle. A tam mám takýto text. Hovorím, ja som bol ako bík, moc, ja som bol bujak. Mne sa postavil aj pri hymne. Čiže po 100-ke ani hymnu si nemôžem vypočuť. No čo, takže pani Olga Feldeková, predstaviť musím. A pani Milan Kňažko. Ja to ešte som nemal hovoriť. Tomáš Hudák a Marian Leško. Ja som sa tešil, že dnes tu budeme anonymne. Nie. Jedna je pravda, že sa tí sociológovia milia, keď tvrdia, že vidia dobre. Starci vidia zle. Niektorí už nevidia vôbec, alebo vidia len tak napolo. Ale chuť na sex majú, to je pravda. A chuť na sex majú o to väčší, o čo menej vidia. Toto má logiku. Mne sa totiž včera stalo, že ma jeden starček stretol a povedal: slečna, nešli by ste so mnou zašpásovať na železnú studiu? Potrebujem do linkov jednu veľmi dôležitú vec prebrať. Vidíš, som ti hovorila, nehovor to. Že čo? Niečo s tebou chce prebrať, pán režisér. Treba prebrať. Olinka. Možno trochu dopredu, ale kto prvý dáva, dvakrát dáva. V mene vedeckého týmu z Univerzity v Utrechte, ale najmä v mene celého týmu Sedmičky, by sme ti čo najsrdečnejšie chceli popriať k tvojej sviežej 80-ke. Nech platí všetko, čo zaznelo v úvodnej téme. A najmä želáme tebe a aj nám, nech nás ešte dlho, predlho v Sedmičke obšťastňuješ originálnym literárnym štýlom Oravský dadaizmus. Musíme sa postaviť. Ola. No tak dobre. Toto nezjeď, vieš, lebo tam za pár rokov nebude Olinka, ale Elenka. Jaj. Ja to našťastie vidím 0,8.